včelári, v tomto vozíku mám všetko, čo potrebujeme na letnú prevenciu voči vírusovým ochoreniam vašich včelstiev. Vedeli ste, že klieštík je tiež veľmi nebezpečný prenášač vírusových ochorení? My síce tlmíme jeho počty s pásikmi s kyselinou šťavelovou a glycerínom, ale to neúplne zabraňuje tomu, že včely hryzie, saje ich hemolymfu a tak roznáša rôzne vírusy po úli. To, či máte vo vašich včelstvách prítomné vírusy, sa dá veľmi jednoducho otestovať s takýmto testom priamo u vás doma, volá sa Fast Test B. A čo teda tá prevencia? Mnohí z vás už vaše včelstvá prikrmujú invertným sirupom, lebo nie je žiadna znáška. Prevencia začína v tráviacom trakte. Tieto krmivá obsahujú kyseliny fulvové alebo huminové, ktoré tam vytvárajú ochranný film a ten zabezpečuje, aby si včely medzi sebou neroznášali vírusy od tých včiel, ktoré infikoval klieštik. Čo je teraz kľúčové, lebo vieme, že terajšia generácia bude o chvíľu vychovávať zimnú generáciu, takže musia byť ako vždy veľmi silné.